Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden videonávod pre vás s jedným vzorom, ktorý už určite poznáte. Tie, ktoré podľa mojich návodov hačkujete. Je to jeden zo starších vzorov, volá sa Light Breeze. A už sme si minulý rok robili trojuholníkovú šatku s týmto vzorom. Môžete ten návod nájsť v starších videách tu na YouTube. A tentokrát som ju použila vlastne pre verziu hačkovanej šatky od Cipu. Ako môžete vidieť, tak sa nám vlastne aj krásne prelínajú tie farby. Minule som použila takú efektnú ponožkovú priadzu Paint Socks a toto je tentokrát naše čarovné klpko z kolekcie špeciálnej Multicolore, kde sa vlastne tie farby takto zaujímavo prelínajú, že nemáte vlastne žiadnu z tých farieb úplne vlastne celú jednofarebnú, ale vždy je tam ešte druhá farba, ktorá už tak zasahuje do tej ďalšej. Takže takýto nádherný efekt vytvárajú tieto Multicolore klpka a tento vzor, ktorý je naozaj veľmi, veľmi jednoduchý a zvládnu určite aj začiatočníci v hačkovaní, pretože striedame len reťazkové očka a dlhý stĺpik. Takže nič komplikované, netreba sa toho báť a určite je jeden z tých, ktoré, ak začíname s hačkovaním, tak môžeme zvoliť pre našu prácu a na naučenie sa, ako s háčikom narábať. Každopádne aj pre profíčky v hačkovaní je fajn, pretože, ako môžete vidieť, úžasne nechá vyniknúť samotný materiál. Multicolore klpko som použila trojnitkové s trojkou háčikom a pre účely tohto videjka dnes použijem jedno z našich čarovných klbiek štvornitkové a použijem k nemu 3,5-kový háčik. Každopádne, ak použijete iný materiál, prispôsobte si veľkosť háčika a taký si aj pripravte a môžeme rovno začať. Tak poďme na to. No a keď už máme všetok materiál pripravený aj s háčikom, tak sa rovno pustíme do toho. Začiatok použijeme magický kruh. Ja si to robím týmto spôsobom. Zadnú nitku, predprednú a zadnú predprednú. Ak máte iný spôsob, kľudne ho použite. A môžeme ísť na to. Urobíme si 3 reťazkové očka. A 3 dlhé stĺpiky ešte k tým prvým 3 reťazkovým očkám, ktoré sú vlastne prvým dlhým stĺpikom. Pretože na začiatku každého riadku vlastne potrebujeme spraviť dlhý stĺpik a ten si spravíme na začiatku riadku vždy z 3 reťazkových očiek. Zatiahnem si magický kruh a máme základový riadok. Hneď ako otočím, idem rozširovať, čiže stále len jednu stranu rozširujem, ako môžete vidieť, táto strana je rovná a na tej druhej sme rozširovali. Takže začiatok bude vždy, ako som povedala, na tejto rozširovanej strane 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky hneď do toho prvého očka. Z tej druhej strany, kde ho nebudeme rozširovať, vám ukážem takú fintu, aby sa takto pekne zacelilo to očko, že nie je také úzke, ako keď používame len 3 reťazkové očka. Tuto sa nám to stratí, ale tam by sme to chceli, aby to bolo, ako sa hovorí, plnšie, že? Takže do každého očka dlhý stĺpik. Druhý a tretí. Tu si nájdem to tretie reťazkové očko a do neho urobím ten dlhý stĺpik. No. A teraz si ukážeme tú fintu. Hneď ako na tejto nerozširovanej strane, pretože na tejto nerozširovanej strane budeme po celej dĺžke ťahať vždy v každom riadku minimálne 2 očka ako dlhé stĺpiky a až potom pôjde aj tento okienkový vzor, ako mu ja rada hovorím, striedanie dlhého stĺpika a reťazkového očka. A urobíme si tam takúto fintu. Spravíme jednu reťazku, nahodíme si a spravíme dlhý stĺpik.
A ono to je, pozrite sa, okoľko plnšie, ako keby sme robili iba 3 reťazkové očká. Namiesto toho povestného dlhého stĺpika, vidíte? A teraz by som išla spraviť ten druhý dlhý stĺpik, tak by mi tu vznikla taká medzierka. Čiže týmto spôsobom si vlastne ja spravím taký ten plnší efekt. Takže reťazkové očko a dlhý stĺpik. Ale len na nerozširovanej strane. Ako keď chcete, môžete to spraviť aj na tej druhej, ale tam som ja tak pohodlne naučená už robiť tie 3 reťazkové očka. Takže ešte stále do každého riadku, do každého očka dlhý stĺpik. No a samozrejme blížime sa na tú rozširovanú stranu, teda tú stranu, na ktorej rozširujeme tú šatku. A tu musíme urobiť z tejto strany do toho posledného očka 3 dlhé stĺpiky. Takže v každom riadku sa nám pridajú 2 dlhé stĺpiky na konci tohto riadku, čiže o 2 očka viac bude v každom riadku. Vidíte? A takto nám vzniká vlastne ten trojuholník. Toto si zopakujeme ešte 2-krát, pretože máme základový riadok, to je ako keď prvý, druhý, tretí a potrebujem ešte 2, pretože striedanie je 5 plných riadkov, čiže 5 riadkov s dlhými stĺpikmi a potom nám ide táto okienková sekcia, kde máme jedny okienka, 2 riadky z dlhých stĺpikov a ešte jedny okienka. A to je celý ten jednoduchý vzor, ktorý som hovorila, že sa strieda, čiže vlastne táto sekcia opakovania je tu. No ale kým prídeme vlastne k nej, ešte tuto musíme spraviť tento základ. Takže poďme na to. 1, 2, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Do prvého očka, nakoľko sme na strane, kde na začiatku riadku rozširujeme. A samozrejme z druhej, na tej istej strane rozširujeme, ale na konci riadku. Takže opäť do každého jedného očka urobíme dlhý stĺpik a týmto spôsobom si spravíme vlastne tú prvú časť z tých 5 riadkov dlhých stĺpikov. Takže naozaj nič komplikované, ani dokonca počítať to nemusíte. Mimo toho začiatku riadku, kde si potrebujete napočítať tie 3 reťazkové očká, namiesto toho dlhého stĺpiku. No a zopakujme si ešte raz tento riadok, kde rozširujeme na konci riadku. Takže reťazkové očko nahodím a hneď do toho prvého očka spravím dlhý stĺpik s tým, že toto reťazkové očko si až teraz uzavriem do toho dlhého stĺpiku. No a potom idem opäť do každého jedného očka dlhý stĺpik a v tom poslednom samozrejme nesmiem vynechať to rozširovanie, ktoré potrebujem o tie 2 dlhé stĺpiky, čiže do posledného očka spravíme 3 dlhé stĺpiky. A zároveň vlastne týmto riadkom aj ukončíme tú sekciu tých 5 riadkov z dlhých stĺpikov. Tieto vzory ja mám rada vtedy, keď si potrebujem oddychnúť od tých komplikovanejších, kde je veľa prepočítavania, nahadzovania a púfov a podobných perličiek a popcornov a podobných takých komplikovanejších vzorov, náročnejších, kde sa stále prepočítava a potom mám rada, keď na striedačku zvolím nejaký takýto naozaj veľmi jednoduchý oddychový vzor, kde pritom môže človek robiť niečo úplne iné, vypnúť, rozmýšľať, počúvať, či už audioknihu, alebo televíziu. Alebo sa aj rozprávať, lebo samozrejme vám neutekajú očká, neuteká vám vzor. No a teraz už ideme vlastne na čas, kde po týchto 5 riadkoch nám nasleduje tento tzv. Okienkový vzor, ako mu ja rada hovorím, lebo je z takých okienočiek zložený, inak je to vlastne dlhý stĺpik. Vynecháme očko, urobíme reťazku nad tým vynechaným očkom a do nasledujúceho očka urobíme dlhý stĺpik, takže naozaj nič komplikované. Poďme na to. Začiatok riadku je stále ten istý, čiže 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky.
do prvého očka a ideme hneď na samotný vzor. Takže hneď prvé bude okienko, nie dlhý stĺpik. Takže reťazka nad týmto očkom, ktoré vynecháme, pretože sme nad neho urobili reťazku. Vynecháme ho a do toho nasledujúceho dlhý stĺpik. Hovorím to pomalšie samozrejme aj pre tie, ktoré začínajú, takže tie ostatné buďte trošlinka trpezlivé. Reťazkové očko, vynechám očko a do toho nasledujúceho dlhý stĺpik. Lebo treba si spomenúť, všetky sme raz začínali, ak sa pamätáte. A vtedy sa nám to zdalo strašne komplikované. Ako to je? Ja si na svoje začiatky presne tak pamätám, že sa mi to zdalo strašne rýchle, keď mi to kamarátka ukazovala. Tak poďme na to. Reťazkové očko som urobila, tak teda pod týmto reťazkovým očkom musí samozrejme toto očko byť vynechané a do toho nasledujúceho dlhý stĺpik. Takže nič komplikované, stále sme v tom základovom dvojočkovom, alebo dve očka sú vlastne celý vzor a to je reťazkové očko a dlhý stĺpik. Mimo toho nám tu nič nepribudlo. Takže reťazkové očko, vynechám očko a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A reťazkové očko a vynechám. A tu ma hneď skontroluje vzor, pretože som ho rozpočítala tým spôsobom, že vás ten vzor samozrejme musí vychádzať tak, že tak ako sme začínali s okienkom, budeme končiť s okienkom pred tými poslednými dvomi očkami, ktoré sú na tejto strane a tam potrebujeme spraviť dva dlhé stĺpiky. Takže nad týmto očkom už máme reťazkové a do posledných dvoch urobíme dlhý stĺpik. Ako som hovorila, v každom riadku na tejto nerozširovanej strane musia byť dva stĺpiky, vrátane tých riadkov, kde sú tie okienka, čiže vždy sa musí zachovať, aby sa troška spevnila tá časť, že nie len jedno, ale na začiatku riadku vlastne, kde rozširujeme, máme 3, tu budú dve očka. No a otočíme a teraz si spravíme dva riadky dlhých stĺpikov, kde rozdiel medzi jedným a druhým bude ten, že začiatok riadku je rovnaký, čiže reťazkové očko, nahodím si a spravím dlhý stĺpik s tým, že najprv to prvé prevlečiem cez očko a potom obidva uzavriem a spravím taký spevnený dlhý stĺpik. A rozdiel je v tom, že okolo tohto reťazkového očka, nie do neho, ale okolo, ja to mám takto pohodlnejšie, to robím, pretože to ide rýchlejšie, spravím dlhý stĺpik. Inak je to v princípe do každého jedného očka, ale čestne sa priznávam, toto si uľahčujem, pretože sa mi nechce stále stáčať a triafať to očko, tak si vlastne okolo neho urobím ten dlhý stĺpik. No a týmto spôsobom vlastne je tento riadok o niečo inakší ako tie ostatné, ale inak je to stále riadok z dlhých stĺpikov. Rovnako riešený, že do každého očka dlhý stĺpik a do toho posledného samozrejme musia ísť 3, keďže rozširujeme z tejto strany vlastne na konci riadku, nie na začiatku. Rovnako si spravíme druhý riadok, čiže do každého očka si spravíme dlhý stĺpik a ten sme si už ukázali, čiže začíname 3 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi do prvého očka a samozrejme do každého očka dlhý stĺpik. Preto, aby som skrátila trošilinka to video, nebolo dlhé, tak 1, 2, ešte mi tretí chýba. Tak a tretie očko. OK. No a aby som skrátila to videjko, tak riadok tento si spravíme pomimo videovysiel, samozrejme dorobte, zatiaľ si pozastavte videjko a potom si ukážeme vlastne ten posledný riadok. No a keď máme tento riadok, tak ideme na ten posledný. Rozdiel medzi týmto okienkovým a tým druhým je ten, že každý robíme z inej strany, pretože ako viete, tento sme robili z tejto strany, čiže sme začínali 3 očkami a išli sme robiť okienka a tento robíme z tejto druhej strany. Ale princíp bude rovnaký, pretože takisto vám musí vychádzať, že začíname okienkom a aj pred posledným očkom
rozširovaným, týmto očkom, ktoré budeme rozširovať o tie dva dlhé stĺpiky, musí takisto vyjsť okienko. Takže toto vás pekne skontroluje. Vždy tieto dva riadky s okienkami vás skontrolujú, či ste niekde nepridali alebo neubrali, lebo ak vám toto nebude vychádzať, tak ste boli nepozorné pri tom nepočítaní, ako sa hovorí. Takže hneď a zaraz. Prvé dve očka, dlhé stĺpiky a ideme na to. Reťazkové očko, vynechám očko a do toho ďalšieho urobím dlhý stĺpik. A robím okienka. Reťazkové očko vynechám a dlhý stĺpik do toho nasledujúceho očka. A týmto spôsobom postupujem počas celého riadku. Reťazkové očko, pod ním očko vynechám a do nasledujúceho očka urobím dlhý stĺpik. A ďalšie. Reťazkové očko, vynechám očko a do nasledujúceho urobím dlhý stĺpik. A takto postupujem až po to posledné, ktoré mi musí výjsť nasledovne. Dlhý stĺpik a reťazkové očko nad týmto predposledným očkom vychádza, takže som sa nepomýlila. A do posledného samozrejme spravím 3 dlhé stĺpiky. Takže je všetko v poriadku. Vzor sedí a vychádza. A toto je celý vzor Light Breeze. Naozaj nič komplikované, veľmi jednoduché, takže rozširujeme len jednu stranu. Táto sa nám ťahá v jednej línii. No a postupujete, ako som už povedala, ale zopakujeme si 5 riadkov z dlhých stĺpikov, potom jeden okienkový, opäť 2 riadky z dlhých stĺpikov a opäť jeden okienkový. A toto je celý vzor Light Breeze, čiže 5, 6, 7, 8, 9 riadkov, ktoré opakujeme stále dokola, až kým nám neskončí klopko, alebo sme dosiahli dostatočnú veľkosť šatky a samozrejme uzatvoríme si ju. Odporúčam vám vždy uzatvoriť minimálne po týchto 2 riadkoch, čiže nie hneď po okienkovom, aby vám tam nevznikli také dieročky na konci a nezachytávalo sa vám to. A tak ako aj ja som tuto použila tento spôsob, že vlastne vychádzalo mi to na týchto 5 riadkov plus okienka a tie 2 riadky a už som ďalej nepokračovala, aj keď som ešte pár metrov mala, práve kvôli tomu, aby som už zachovala to, že vlastne spevním kúsok aj tento okraj na šatke. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. No a samozrejme ešte vám ukážem takú fintu, určite ju väčšina z vás pozná. Ja mám na to také krásne motýlikové značkovače, ktoré používam nielen na označenie si očiek, ale aj na to, ak si potrebujem prácu odložiť, aby mi očko neušlo, tak si tam vložím motýlika, ktorý mi neuletí. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak robíte moje návodíky, kľudne sa prihláste do facebookovej skupiny, všetky informácie nájdete dole pod videjkom Colorful Made Olympiáda. Súťažíme aj o zaujímavé ceny, takže ak použijete materiál z nášho e-shopu, môžete dokonca niečo aj vyhrať. No ale každopádne minimálne sa mi pochválite vašimi krásnymi výrobkami z akéhokoľvek materiálu. Veľmi rada uvidím šatky alebo aj ostatné veci podľa mojich vzorov vo vašom prevedení. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Vidíme a počujeme sa niekedy na budúce. Pekný deň.